17-ročník, 18-ročných, Michal Vela, začínal som ako asi 3. 4. center na tom Memoriali a spamätám si, že sme hrali prípravu s Kanadou, kde hral už Stamkos a niektorí tie hviezdy, ako Pietrangelo, čo už teraz aj v NHL a už vtedy vedeli, že budú veľmi dobrí. V prípravu sme s nimi hrali 6-7, celý ten turnaj sme odohrali s tými dobrými tímami. Skóre boli strašne tesné až na to posledný zápas o to umiestnenie, kde sme asi dostali od Švajčiarov 6-1. Švedi vtedy dominovali, mali tam Karlssona, Hedmana, čo proste sa tiež bili o to jednotku draftu. A bol to veľmi, ako je to najsilnejší turnaj v celom tom ročníku a pre Slovákov a ako fanúšikov je prvá možnosť vidieť tie budúce americké hviezdy, kanadské, kedy už možno na Slovensko nikdy neprídu, lebo vtedy ešte sa nehrá liga a aj tie kanadské juniorky ešte nehrajú, takže vlastne Kanada zobere skoro to najlepšie, čo má, lebo pre nich je to také významné, je to niečo ako svetový pohár pre nich a preto sa teraz on usilujú, aby to mali v Kanade a napríklad tie majstrovstvá do 18 rokov už tam nie sú tie týmy také vyskladané, lebo väčšina tých dobrých hráčov hrá v tom play-off a už to nie je taká konkurencia, preto tí scouti používajú aj memoriál toho Ivana Hlinku, aby to bolo, že je to niečo výnimočné.